Čaute ľudia, ja som vlastne video, ale nepodarilo sa mi ho dobre savenúť, takže video zničil a chcem vám len ukázať, čo som vlastne spravil. Takže som spravil taký byt pre myšky a to je asi všetko. No som to tak, že som kopal túto hlinu, lebo to je najškarčia hlina v tom Minecrafte a dali lebo pocol a dali sme tam túto, jak sa to volá, tie berries, čo oni líšky jedávajú. Takže už to asi celé vyžrali. Jop, už to celé vyžrali a ešte majú tu, ale ešte stále nechcem musieť dodávať. Čiže sa státim, šalený. Dobre, toto im to dodáme, takže asi by ste mali vedieť, tam je nám. OK, to som vám chcel ukázať, že čo som vlastne spravil na Minecrafte. Možno som vám ukázal, že ako som to robil. Vlastne som všetko toto dal preč. A dal som ten podzol, toto som dal, nech sa napijú, môžu sa to napiť. Mohol by som tu dať nejaké aj ryby, ale to by nedežrali, takže to asi nie. No to jak ideme von, aha, to je vlastne. Viem, čo by som asi mohol spraviť. Tak to kľudne môžeme ísť, síce univerza, a ja tam som skolo, OK. Tak toto je moja skrin obrazov. Viete vidieť aký obraz, ak chcete. Ešte máme dvere, padacie dvierka, lebo toto je beža, ktoré nabývam. Toto je typek, ktorý mi môže dať nejaké jedlo. Keď som chcel, tak mi môže dať. Kámo, prečo počujem toho zombie? Keby stal hneď pri mne ten zombík. No nič, nie sa asi vyspať. Tuto sme spravili ten banner. OK, ideme asi dole. Čo mám vlastne hore ešte? OK, ľudia, toto je asi všetko, čo som vám chcel ukázať, vlastne čo som spravil na Minecrafte. Spravil som tam tú záhradku a pre tie líšky som ešte to spravil. Takže toto je asi koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a tešte sa na ďalšie video. Bude za chvíľu. Takže čus.